DHT11. Jednoduchý, lacný senzor teploty a preto je veľmi vhodný na prvé experimenty s meraním teploty. Zapojenie senzora je jednoduché. Má 4 konektory, z toho ten tretí v poradí sa nezapája. Na prvý konektor sa pripojí 5 V, druhý konektor je dátový, ktorý pripájame smerom na Arduino a na to, aby fungoval, je potrebné ho pripojiť pull-up rezistorom na 5 V. Ten pull-up rezistor je doporučovaný 5 kΩ, ale bez problémov bude fungovať aj 10 kΩ. No a posledný, štvrtý konektor sa pripája na zem. Poďme ho teraz podľa schémy pripojiť. Ten pull-up rezistor už mám zastrčený, aby som sa veľmi nezdržoval a pekne postupne pripojíme zem. Pripojíme 5 V a pripojíme dátový vodič. A v takejto podobe je to poskladané a pripravené na experimenty. Na čítanie teploty zo senzora pomocou Arduina je najpohodlnejšie použiť knižnicu od firmy Adafruit. Je to knižnica, ktorá podporuje viac senzorov tohto typu, takže my si musíme dať pozor v testovacom príklade iba na to, aby sme správne nastavili senzor teploty. V tomto prípade je to DHT11. Tu je vidieť už pustený program, ktorý meria vlhkosť, meria teplotu a prevádza tú teplotu aj na Fahrenheity. Senzor DHT11 nie je síce veľmi presný, ale na základné použitie stačí. Teplotu meria presnosťou na 1 stupeň, vlhkosť meria po 1%. Dá sa s tým hrať, keď napríklad dýchneme na ten senzor. Tak vidíme, že vlhkosť narástla a teplota sa zmenila tiež.